priorita pôdohospodárstva nie je len úlohou samotného ministerstva. Je to, určite vnímate a registrujete, že je to priorita celej vlády. A preto je potrebné hľadať možnosti finančných prostriedkov na to, aby sme modernizovali, aby sme zefektívnili aj fungovanie sektoru potravinárstva. Máme tu aj zástupcov potravinárstva. A myslím si, že už spomínaný ten modernizačný dlh, ktorý tam máme vyše 1 miliardy, svedčí o tom, že sa v minulosti bez rozdielu, poviem to tak, že kto tu bol, kto vládol, nedával dôraz a tá podstata tomu sektoru pôdohospodárstva aj potravinárstva. Len napríklad, uvediem taký príklad, že v roku 2022 len poľská napríklad vláda vyčlenila pre sektor potravinárstva 1 miliardu eur. Hej. To znamená, že máme čo dobiehať a ja som rád, že teda vláda vyčlenila, poviem to tak, že pri najhorších verejných financiách druhú najvyššiu sumu zo štátneho rozpočtu pre sektor. A preto som aj sem dnes prišiel, aby som možno, že aj svojou prítomnosťou dal tomu taký ten, že je potrebné hľadať možnosti čerpania finančných prostriedkov z rôznych iných možností pre sektor ako taký a hlavne teda aj pre potravinárov. My máme nejaké návrhy, ja tu mám aj kolegov, ktorí možno, že budú potom vedieť detailnejšie povedať, ale my máme rôzne návrhy, ktoré by sme vedeli z hľadiska financií využiť jednak zavádzanie nových technológií na výrobu výrobkov s vyššou pridanou hodnotou, rôzne investície do technológií moderných, ktoré tiež vlastne s efektom nových výrobkov s vyššou pridanou hodnotou. Rôzne sú to šetrné technológie k životnému prostrediu, automatizácia, robotizácia. Samozrejme, bavíme sa potom o obnoviteľných zdrojoch, znižovanie energetickej náročnosti a tak ďalej. Ako je tam veľký priestor. A ja len budem rád, ak nájdeme spoločnú cestu a budeme vedieť čerpať finančné prostriedky, aby tí potravinári, ktorí proste sa chcú modernizovať, chcú svoje prevádzky, aby boli efektívnejšie, aby vedeli možno, že poviem rýchlejšie, lacnejšie vyrábať tie potraviny, ktorých chceme v konečnom dôsledku mať v čom najväčšom poviem zastúpení v obchodných reťazcoch. Jednoduché číslo, jednoduchý príklad. Rovnaký pomer zahraničných a slovenských obchodných reťazcov napríklad na Slovensku a v Maďarsku, ale na Slovensku máme podiel slovenských potravín v reťazcoch 40% a v Maďarsku je to 80%. Takže bohužiaľ my patríme medzi krajiny, ktoré sú v zásade povedať asi najhoršie na tom a preto je nielen úloha ministerstva, ale úloha celej vlády, akým spôsobom zvyšovať potravinovú sebestačnosť, viacej financií do modernizácie, do technológií a tu ja vidím veľký priestor. Takže držím vám palce, nech rokovanie prebieha čo najlepšie, nech sa nájdú cesty na to, ako pomôcť aj sektoru potravinárstva, pôdohospodárstva a verím, že spoločne nájdeme cestu a ja ako minister garantujem maximálnu súčinnosť všetkých svojich kolegov na to, aby sme dokázali vyčerpať všetky finančné prostriedky. Ďakujem vám pekne.